Ligotavé róby, skvostné doplnky a poriadna zábava. Výročný ples hotela Devín hostil aj známe tváre. Na modernú i ľudovú hudbu si zatancoval aj náš kolega Braňo Král. Ikonický hotel Devín zdobí bratislavskú promenádu už 70 rokov. Zástupcovia hotela sa rozhodli výročie osláviť plesom. Sme pripravili pre našich hostí veľmi bohatý program, a to Linu Majer, Sama Tomečka. Večer zakončí cymbalovka Kuštárovci. Veríme tomu, že naši hostia až do bieleho rána budú tancovať a užijú si to. Prišli sme až z Martina kvôli tomuto plesu, akože fakt prestížna udalosť, dobrý hotel, dobrí ľudia, výborný kolektív. No, ja musím povedať, že sa tu cítim fantasticky, lebo ja milujem hotel Devín, chodívam sem veľmi rada, chodila sem moja stará mama, moja mama, takže je pre mňa radosť a česť, že môžeme byť na tomto plese. Pre mňa je to vždy radosť, zasa sa budem trošku opakovať, hrať v priestoroch, ktoré proste sú nasiaknuté tou históriou. To sa človeku normálne vynárajú nejaké všetky hudobné veci, čo sa tu diali, a ja som veľmi rád, že môžeme byť práve súčasťou takéhoto krásneho podujatia. Túto príležitosť sme si nemohli nechať ujsť. Prišli sme hlavne sa zabaviť s manželkami, s priateľkami a užiť tento večer. Cítime sa fantasticky a vážime si, že môžeme byť pri takejto výnimočnej príležitosti, keď vlastne hotel Devín, taká ikona Bratislavy, oslavuje 70. výročie. Zatiaľ sa cítim na tomto plese veľmi príjemne, je to skvelá atmosféra, začína sa tanečné kolo, takže sa teším, ako to roztočíme. Prostredie nádherné, luxusné, takže tešíme sa, že tu môžeme byť a oslaviť spolu s hotelom Devín. Blahoželám hotelu, že sa mu darí už toľké roky, to je neuveriteľné, akože 70-ka je úžasné číslo. Aj keď ono 70-tník človek už je taký akože zrelý pánko, tak ja verím, že v tomto hoteli ostane akože živá energia, že tu budú stále hostia prúdiť hore dole a budú proste si užívať a vychutnávať Bratislavu aj vďaka tomuto hotelu. Na výročnej oslave mala zastúpenie aj televízia Teátri, ktorú reprezentoval moderátor Braňo Král. Vynikajúca zábava, perfektné jedlo, musím povedať, vždy je to veľká výzva, myslím, pre každého šéfkuchára, ako sa popasuje s divinou, a musím povedať, že naozaj sa mu to veľmi podarilo, ale perfektná zábava. Lina Majer, vynikajúca speváčka, Samo Tomeček a dobrý moderátorský tandem, moji inak bývalí kolegovia, Martin Nikodým a Katka Brichtová, takže ja si to veľmi užívam. Elegantný večer ozdobili aj skvostné šperky. Momentálne zažívam svoje zlaté časy, aj s novou kolekciou Golden Age v spolupráci s Ferom Mikloškom. A hotel Devín už zažil svoje zlaté časy a momentálne ich zažíva opäť, tak som chcela byť toho súčasťou. Nadviazujem na to, čo povedala Ľudská, že ona teraz zažíva zlaté časy a politici v našej relácii, teda minimálne tí, ktorí vyhrajú, zažívajú zlatú čašu. Hotel Devín je súčasťou každodenného života mnohých bratislavčanov. Tí sa zhodujú, že hotel Devín k Bratislave jednoducho patrí. Ja rád dávam stretnutia, ale ja som veľa chodil v takých 90. rokoch sem do tohoto wellnessu. Tu boli, to možno málo kto vie, ale jedny z prvých thajských masáží. My sme sem chodili na thajské masáže. Ja milujem zámky a toto mi evokuje práve ten starší hotel, že to už zažilo mnoho vecí. Viem, že tu bol František Krištof Veselý. Ja presne poviem, čo to je. Definuje to tie staré, dobré hodnoty. S hotelom Devín mne sa spája najmä kus histórie, kus tradície. Veľmi sa mi páči tunajšia architektúra a je to podľa mňa veľmi jedinečné, že to zachovali. Je vždy krásny v každom ročnom období a veľmi sa mi páči, ako vyzerá zvonka a aj znútra. Pamätám si, z detstva som rodený Bratislavčan, históriu hotela Devín. Aj môj otec sa tu ešte s kamarátmi stretával, predsa len ešte nestali ani vedľajšie okolité hotely, čiže bola iná doba. Keď som bol malý, chodevali sme sem na zákusok. Hotel je výnimočný, že je ikonicky postavený priamo oproti Dunaju. Musím povedať, že sú fantastické koláče. Ples bol aj v znamení krásnych dám, ktoré sa doslova ligotali. Sa nedá ani ohodnotiť, lebo boli nádherné a krásne, skromné a veľmi sa bavili. Takže ďakujeme tomuto plesu a tejto akcii, že sme tu vlastne mohli byť a ďakujeme tým dievčatám, že s nami sa bavili. Ja rád tancujem na živú hudbu, tak ja som si to dneska užil. Spievali sme aj s kolegom, tutom, ktorý je trošku v pozadí a pre mňa je tá živá hudba vždy to gro.
Ja by som hotelu Devín zaželala veľa spokojných a šťastných hostí, klientov, ktorí sa sem budú radi vracať, pretože je tu fantastické jedlo, je tu výborná zábava, nielen keď je ples. Hotelu Devín by som zaželal, aby sa z tohto plesu vytvorila príjemná tradícia. Myslím si, že Bratislava potrebuje plesy, Bratislava potrebuje Noblesu. Hotelu by som zaželala minimálne ďalšiu 70-ku. Hotelu Devín by som chcel zaželať, aby v ňom zažilo množstvo ľudí svoj príbeh, tak ako všetci ostatní teraz za tých 70 rokov a veľa úspechov. Tak želám hotelu Devín, aby sa mu navrátila jeho sláva, pretože si to zaslúži. Milý hotel Devín, prajem ti, aby si mal veľa spokojných klientov, aby sem chodilo veľa zahraničných turistov a mali chuť sa ubytovať práve tu. Hotelu Devín by som chcela zaželať skvostné zlaté časy. Verím, že v tejto zostave takto isto mladí sa uvidíme aj o 30 rokov, takže hotel Devín všetko najlepšie. Happy birthday! Všetko najlepšie!